Po dnešnom stretnutí premiéra v Užhorode som presvedčený, že so Zelenským sa už treba prestať baviť v rukavičkách. Objektívne vzaté ublížil Slovensku viac ako samotné Rusko, pretože bol to on, kto nám zastavil plyn a sú to Ukrajinci, ktorí nám zastavujú ropu. A napriek tomu premiér Fico nedokáže proti tejto arogancii zasiahnuť. Vždy len niečo povie, ale napokon neurobí nič. Keď nám začiatkom roka Ukrajinci zastavili dodávky plynu, slovenská vláda sa vyhrážala, že Ukrajine zastavíme recipročne dodávky elektriny. Zastavíme dodávky elektrickej energie, ktorú Ukrajina súrne potrebuje. Nestalo sa však opäť nič. Potom sa schvaľoval ten neslávny 18. balík protiruských sankcií s plánom na definitívne odstrihnutie sa od energií z Ruska. Slovenská vláda, tento balík napokon podporila, pričom vtedy argumentovala listom od Leyenovej, že Brusel nám zabezpečí energetickú stabilitu a bezpečnosť. A viete, čo sa stalo? Ukrajinci nedávno zaútočili na ropovod Družba idúci aj na Slovensko a slovenských záujmov sa nezastal nik. Brusel na slovenskú sťažnosť doteraz ani nezareagoval. Proste z garancií Európskej únie pre Slovensko zostal za 2 mesiace len vstýčený prostredník. A napriek tomu slovenská vláda pokračuje v dodávkach energií na Ukrajinu, povoluje súkromné dodávky vojenského materiálu v rekordných množstvách a Fico sľubuje a podporuje členstvo Ukrajiny v Európskej únii. Ale pozrite na Orbána. Ten napríklad členstvo Ukrajiny v Európskej únii nepodporuje. Proste existuje dosť nástrojov, ktoré by mohla aj slovenská vláda využiť na to, aby s nami Ukrajinci takto nenacvičovali. Len na to treba dostatočnú odvahu.